On zatvrdil moju tvár sťa kremeň a viem, že sa nezahambím. Tieto slova prvého čítania od proroka Izaiáša hovoria o Pánovom služobníkovi. A kresťanská tradícia v tomto Pánovom služobníkovi videla obraz Krista. A istým spôsobom má pravdu. V Evanjeliu podľa Lukáša v 9. kapitole čítame: Keď sa naplňali dni, v ktoré mal byť vzatý zo sveta, pevne sa rozhodol ísť do Jeruzalema. Slovenský preklad až tak presne nezachycuje tie Lukášové slova pevne sa rozhodol, pretože Lukáš doslova používa výraz zatvrdiť si tvár. Teda Ježiš, predtým, než ide čeliť utrpeniu, než ide do Jeruzalema, zatvrdí si svoju tvár. Lukáš týmto vyjadrením zdôrazňuje Ježišovo pevné odhodlanie plniť vôľu Otca aj napriek neľútostným situáciám a ťažkostiam, ktoré ho v Jeruzaleme čakajú. Ježišov vstup do Jeruzalema je slávnostný, no na druhej strane je začiatkom cesty, ktorá nie je prechádzkou po ružovej záhrade. Ježiš však aj napriek krížu, ktorý ho čaká, ostáva verný vôli Otca a pred krížom neuteká. Utekať pred ťažkosťami je tá najčastejšia voľba. Ale čeliť zlej nálade, čeliť ťažkostiam, znamená čeliť životu. Životu, ktorý nie je krutý, ale je ťažký. A niekedy ťažký až tak, že sa nám zdá, že tu jeho ťažobu neunesieme. No a na záver by som si dovolil citovať slova kázne Leva Veľkého, ktorý píše povzbudivé slova o tom, ako čeliť ťažkostiam v živote. Svätý Lev Veľký píše: Kam ideš, Peter? Prečo sa vrácať domov? Vráť sa ku mne, dôveruj mi, nasleduj ma. Nastal čas môjho utrpenia. Hodina tvojich múk ešte neprišla. Prečo sa báť toho, čo ty sám prekonáš? Netruchli nad slabosťou, ktorú som na seba vzal. Triasol som sa, lebo som sa podujal tvojho bremena. Keď ty preberáš na seba to moje, dôveruj.